tomto obrázku máme pôdory z Dolného hradu, kde sú vystarčené jednotlivé skúmané plochy od roku 2009 až do roku 2014. Spolu, tá plocha, ktorú sme preskúmali za toto obdobie, tam je pôvodne 2400 m2, čo sa teraz vieme už po tejto sezóne dokonca viac ako 2500 m2. Tu vidíme ortofotosnímok, ktorý nám zabezpečil pán Polnozor v Pánskej Bystrice v mesiaci september, čiže už tam sa nenachádzali stromy, kde tiež máme vyznačené tie jednotlivé skúmané plochy. V podstate sondami sme realizovali výskum už v viacerých častiach Dolného hradu, ale to ťažisko od začiatku tvorí obytná kráľovská veža. Minulý rok sme skúmali jej interiér a tento rok sme sa venovali jej exteriérovým častiam. Taká najrozsiahlejšia archeologická sonda bola sonda číslo 1, ktorá sa nachádzala pri východnej stene, čiže na tom mieste, kde sa nachádzal aj vstup do prvého podlažia veže. Tá sonda nám priniesla aj veľmi zaujímavé archeologické nálezy, o ktorých ešte budeme hovoriť. Na druhej strane, pri severnej stene sa nachádzala sonda číslo 12-14, tiež bola pomerne rozsiahla a bolo zaujímavé, že podobne ako v tej sonde 1, aj v tejto sonde sa našli také obrovské maltové potery, ktoré súvisia tiež so stavbami, ale nie s kamennými, murovanými, ale s drevenými stavbami, s rubovými, ktoré sa po oboch stranách tejto veže, v tých častiach, ktoré sa nachádzali na nádvorí, keďže západná a južná stena tie vychádzali do exteriéru, tak využili tie stojace steny a vybudovali si tam nejaké remeselné dielne. Na nádvorí Dolného hradu sme realizovali dve rozsiahle archeologické sondy 3A a 3B na 2014. Tie archeologické sondy nám priniesli veľké množstvo archeologických nálezov, ktoré potešili predovšetkým moju manželku, ktorá akurát prišla, aby potom pokračovať, takže ju tu vítam, keďže ona sa venuje v dobe kamennej a práve tieto sondy priniesli veľké množstvo nálezov keramických z neskorej doby kamennej, ktoré patrili panenskej kultúre. Tento rok sme pokračovali aj s výskumom sedem pod Dolným hradom pri tzv. Spojovacom múre, pri bráne do tzv. Spojovacom múru, a to preto, že my sme tam v roku 2012 priamo v situácii pri vstupe cez ten tzv. Spojovací múr objavili žiarový hrob, urnu s prepálenými kostiami, ktoré sa podľa analýzy jednoznačne podarilo určiť ako ľudské kosti. A taká naša zvedavosť nás viedla k tomu, že sme chceli zistiť, že či to je originálny hrob, alebo sa tam nachádza pohrebisko z doby bronzovej. Žiaľ, ďalšie hroby sme ani tento rok nezistili. Tu je ešte detail na sondu 4B. A sonda číslo 5, to bol posledný zvyšok, ktorý nám ostal v interiéri, okrem 5 metrov štvorcových, ktoré sme z tých 180 nechali pre ďalšie generácie. A súvisel aj so sanáciou tej severnej steny. V Lani sme ho nemohli na tento priestor doskúmať, pretože to bol platný bod múriva, ktorý sme nemohli odťažiť predtým, ako by sa začala stabilizácia tej steny. Mohli sme to až teraz, takže sme ten priestor doskúmali. Ale to je pohľad na interiér veže ešte počas vlanejšieho výskumu s tými hlavnými vyznačenými objektami, ako už je kolega Moravel, samozrejme ten obrovský interiér, ktorý vynosí 180 metrov štvorcových, na úrovni prvého podlažia, na úrovni piatého podlažia to bolo až 220 metrov štvorcových. Ja vždy hovorím to prirovnanie, že na jedno z tých podlaží, a bolo ich 5, sa zmestili 4 štandardné dvojizbové dnešné byty. Použili priečné kolové jamy, ktoré boli umiestnené s výsletrámi, ktoré prepájali hraznami strop prvého podlažia. Medzi tie najdôležitejšie výskumy tohto ročných, tých predchádzajúcich sezón, patrí to, že vďaka tým archeologickým nálezom a situáciám, ktoré sme vo veži objavili, a vďaka takým cenným nálezom ako sú mince, sa nám jednoznačne podarilo datovať tú vežu, jej vznik do prvej polovice 13. storočia a to intenzívne využívanie ešte v priebehu druhej polovice 13. storočia. Z Dolného hradu nám takmer absentujú nálezy zo 14. storočia. Je pravdepodobné, že po niekoľkých 10 ročiach do 14. storočia ten Dolný hrad postupne opúšťajú a zaniká. Fragmenty keramiky, ktoré sú mladšie a pochádzajú z toho 14. 15. storočia, tých niekoľko nepočetných fragmentov, sú nižšie vrstva a aj medzi nimi vrstva sutiny, že pravdepodobne súvisia s nejakým dobývaním kameňa alebo s nejakou ďalšou podobnou činnosťou.
Tu vlastne vidíme tú archeologickú situáciu v nároží veže, kde tá SJ3, to je stratigrafická jednotka 3, je kultúrna vrstva z 13. storočia a to najmladšie, to 14. 15. storočie, nachádzame až po požiarovej medzivrstve a po vrstvi sutiny. Vrstvu z 13. storočia nám veľmi dobre datuje minca Ondreja III, kde na jednej strane vyobrazený panovník a na reverze je baránok Boží. To bolo v lani a tento rok sa nám tieto naše interpretácie potvrdili, pretože v tej sonde číslo 1 pri východnej stene, tu je vstup do prvého podlažia veže, sa nám podarilo odkryť jedna teda zvyšky zhrubu a jedna v tomto priestore bola veľmi na nálezy bohatá kultúrna vrstva, kde sa nachádzalo obrovské množstvo keramiky, zvieracích kostí, ale aj zaujímavejších nálezov, vidíme zasa na zvyšky toho zhrubového objektu. A medzi tie najzaujímavejšie o nálezy, ktoré sme tam našli, opäť je tu minca Ondreja III, ktorý vládol 1290 až 1301. Na území Slovenska sa našli našo dohromady 5 takýchto minci, z toho 3 sú z Kuského hradu. 2 sa našli na Dolnom hrade, jedna v interiéri, jedna v exteriéri, a ďalšia je ďalšia bez toho Spiša. Hrad ako taký, samozrejme, nebol len vo vojakov, bol aj o správe, o administratíve. Tento Dolný hrad s tou obrovskou rezidenciou, kráľovskou vežou bol teda ešte o niečo výnimočnejší a vidno bol aj tohto archeologického nálezu, ktorým je z kosti vyrobená hracia kocka, že mali čas aj na zábavu a hrali kocky už v 13. storočí. Tu vidíme sa železný nástroj zdobený bronzom, ktorý slúžil pri výrobe kníh. Je to tak, vlastne keď sa kníh zväzovali, tak práve týmto prepichovali tie papierové strany. A toto je nález, ktorý nás najviac potešil. Je to bronzové kovanie pravdepodobne z odevu s vyobrazením tváre panovníka. Je tu tvár a má korunu. Čiže jednoznačne je taký nález, ktorý je tam kráľ, čo sa naozaj veľmi zriedka, kedy nájde. A tu je ešte detail. Ako som už spomínal, okrem toho nádvoria Dolného hradu sme skúmali aj spojovacie časti, ako aj kolega Šimkovic hovoril, viedla nás tomu aj dnes povedaná otázka, či tie hrady boli prepojené alebo neboli prepojené. Ďaká aj sonde v roku 2011, ktorá sa nachádzala na tom poslednom viditeľnom mieste toho spojovacieho múru, a aj ďaká ďalším archeologickým sondám vieme, že tie hrady neboli prepojené a že ten tzv. Spojovací múr otvoril predovšetkým predsvete opevnenie Dolného hradu v tom priestore, kadiaľ sa mohla jazda ľahko dostať tými útočníci smerom k hlavnej vstupnej bráne Dolného hradu. Tiež ako už kolega spomínal, je to e-mail aj spomenul Košice hradov, ale podobný hrad je aj Vyšehrad na územnejšom Maďarsku, ktorý sa tiež spadá z Horného a z Dolného hradu. Dolný hrad tam tvorí tiež taká obrovská veža, ktorá je šesťuholníková, ale rozmerne je podobná veži na Dolnom hrade a medzi tým Dolným a Horným hradom sa tiež nachádza tzv. Spojovací múr. Okrem tej brány spojovacie múre sme samozrejme skúmali aj hlavnú vstupnú bránu na Dolnom hrade, tiež to bolo v roku 2011, ktorá bola vybudovaná z veľmi pekných tesaných andezitových kvádrov a v jej zázemí už časti nádvoria sa naša dôležitá pre nás archeologická nálezová situácia, ktorá bola bohatá na archeologické nálezy. Našli sa tam jednak kovania z konského postroja, knižné kovania, tu je vyobrazený drák, ale tiež nôž, ktorý je z jednej strany zdobený inkrustráciou v podobe zlatých srdiečok a na druhej strane má strieborné vonky, ale tiež tam bola minca, v tomto prípade Ladislava IV. Kumanského, dôležitá bola tiež tým, že bola sobášna, bola vyrazená pri príležitosti, kedy si bral Izabelu Zážu, čiže okolo 1274 a všetky tieto nálezy sa nachádzali pri prepálenom dreve pri piecke, ktoré sme dali na radiologickú analýzu aj na dendrochronologické datovanie a vďaka tomu vieme, že opevnenie, ktoré je staršie ako táto nálezová situácia, tá nálezová situácia je bezpečne datovaná do 70. rokov 13. storočia, vieme, že to opevnenie je staršie a teda pravdepodobne ho môžeme prepojiť s písomným prameňom, ktorý máme známy a to je z roku 1255, kedy kapálovník Belo IV. Daruje kamenárskému majstrovi Bertoldovi zeme nedalekej obci Dubové. Čiže je to pravdepodobne naozaj exaktný dôkaz toho, že to opevnenie aj na Dolnom hrade a s veľkou pravdepodobnosťou aj na Hornom hrade je vybudované v polovici 13. storočia.
v roku 1247 na hrade král Beroš IV. Vydával svoju dceru, tam sa zasína litovského kniežaťa. Tam sa utočila dynastická svadba. Je napísané písomným právom, že to bol vozvolený s najväčšou pravdepodobnosťou naozaj na Husovom hrade. Už keď ten hrad musel byť v takej kondícii, aby sa na ňom mohlo naozaj bezpečne cítiť niekoľko stovák členov kráľovej, kráľovninej družiny, cirkevných hodnostárov a to z obidvoch kráľovstiev. Husky hrad aj to svojou rozlohou 4,7 hektára, ktorá ho radí pred rozlohou Spišského hradu, ktorý má 39 hektára, je špecifický aj tým, že okrem hlavných vstupných brán sa tam nachádzajú aj bránky pre peších, okrem niekoľkých známych štyroch, ktoré sú na Hornom hrade. My sme v roku 2010 tiež preskúmali bránku pre peších v severnej línii opevnenia Dolného hradu. To opevnenie Dolného hradu má na celom priestore konštantnú hrúbku 2,5 metra a pôvodne mohlo dosahovať výšku niekde okolo 6 metrov. Čo sa týka nádvoria Dolného hradu, za poslednú sezónu archeologickú tie predchádzajúce sa jednoznačne potvrdilo osídlenie z neskorej doby kamennej bádenskej kultúry. V mladšej a neskorej dobe bronzovej na hrade sídlil ľud iakickej kultúry, predtým lužickej kultúry, ale sú tam čitateľné prvky pilinskej kultúry z juhovýchodu. V dobe latenskej máme potvrdené osídlenie ľudom puchovskej kultúry, potom je medzera osídlenia. Postupne od 12. storočia dochádza k tomu obrovskému stavebnému boomu, za ktorým boli teda obrovskí králi, ktorí jednak hrad Zvolen sa stal sídlom župana, teda tu bolo spomenuté občasnou rezidenciou uhorských králov. Tých uhorských králi sa niekoľkokrát zmienujú o hrade aj písomných prameňoch. Prvá známa zmienka je z roku 1214, kedy král Ondrej II. Vydával listinu vo Zvolene. A potom v roku 1222 veľmi často sa vo Zvolene združuje kráľ Beloš IV., ako som už spomínal, vydával vo Zvolene svoju dceru za syna litovského kniežaťa Danila v roku 1247, 1255 som už spomínal, to je darovanie zemi Bavy kamenárskom majstrovi Bertoldovi Dubovom. A čo je zaujímavé, je tiež písomný pramen z roku 1274, kedy kráľ Ladislav IV. Potvrdil žiadosť z hosti z Babinej, a okrem iného im učil, že majú platiť každý rok daň vo forme hrivien striebra Kasperanovi alebo strelcom umiestneným na Zvolenskom hrade. To boli pravdepodobne strelci z Kuše, ktorí boli veľmi drahí a nachádzali sa iba na tých najvýznamnejších hradoch. Máme potvrdené aj údaje o bojoch o hrad Zvolen, ktoré sú v roku 1290-1306. 1306 je vlastne po vymetí Arpadovcov počas bojov oligarchov a bojov o horský trón. A možno, že aj to je jeden z možných, je to jeden z rokov, ktorý možno, že súvisí s tou zanikou vrstvou na Dolnom hrade. Ako sme už spomínali, veľmi obľúbené sídlo uhorských kráľov bol práve Zvolen. Vyšla tento rok štúdia profesora Uličného, kde má urobenú analýzu, na ktorých hradoch sa koľkokrát zdržiavali uhorskí králi, z toho, čo je dovolené z tých písomných prameňov, ktoré sú do dnešných dôb zachované. Jednoznačne 13. storočí sa tých uhorských králi na území dnešného Zvolena a Slovenska nachádzali, zdržiavali najčastejšie vo Zvolene. Či už to bol král Beloš IV., král Štefán V., Ladislav IV., Ondrej III. Také tie najdôležitejšie výsledky, ktoré vieme, tak je, že vznik tej obrovskej obytnej veže na Dolnom hrade, ktorej stavebníkom bol pravdepodobne král, je v prvých 10 ročiach 13. storočia. Už predtým na Hornom hrade bola vystavená veža, bolo posvetenie 12. storočia, ktorá bola sídlom komitátu mestskej župy. Krátko po výstavbe veže na Hornom hrade máme tiež doloženú požiarovú vrstvu, ktorá je okolo polovice 13. storočia. Nechceme nejaké veľmi odvážne hypotézy teraz vytvárať, ale možno, že to súvisí s tatárskym spádom. Totiž to tej kultúrnej vrstve, ktorú sme skúmali tento rok, ona bola uložená z nálezmi priamo na Maltovom potiere pri základoch veže. Bola tá žena medzi kultúrna vrstva a nebola požiarová vrstva. Čiže hneď ako tá veža bola vystavaná, dochádza k nejakej katastrofe, dochádza k jej vyhoreniu a následne ju opravujú, obnovujú, čo zase máme doložené mladšou stavebnou etapou, kedy bola veža opravená, bolo aj nastavené to posledné piate podlažie.
Zánik Dolného hradu je určite v prvej polovici 14. storočia, Horný hrad zaniká v polovici 15. storočia. Dolný hrad môžeme interpretovať ako občasnú rezidenciu horských kráľov v 13. storočí, pravdepodobne od panovania Ondreja II. Po panovania Ondreja III. Horný hrad bol sídlo župana, administratívne a remeselné centrum od poslednej štvrtiny 12. storočia do posledného 15. storočia. Poprosím teraz pani docentku, aby vám stručnosti.